Moon. Lips. Ahojte kamaráti. Hello friends. Zahrajte si so mnou Double. Double je hra o postrehu. Každá karta má 8 symbolov. Hráči hľadajú rovnaký symbol na oboch kartách. Ten, kto prvý pomenuje rovnaký symbol, získava kartu. Hráč s najväčším počtom kariet vyhráva. Toto je tvoja strana, ty, a toto je moja strana, blabina. A tu dole sa nám ukáže počet získaných kariet. Na konci hráč s väčším počtom kariet vyhráva. Ale keďže ty si tam a ja som tu, aby to bolo férové, tak ja musím pomenovať symboly po anglicky a ty si môžeš vybrať po anglicky alebo po slovensky. Poďme na to. Let's do it. Kamaráti, hľadáme rovnaký symbol. Spider. Spider. Ja síce pavúkov nemám rada, ale po anglicky je pavúk spider. A tu čo? Vidíte to? Našli ste to, dostávate kartu. Po anglicky sa syr povie cheese. Moon. Tentokrát dostávam kartu ja. Moon. V noci vychádza čo? Moon. No ale čo tu máme rovnaké? A vy ste to uhádli. Viete, ako sa toto zvieratko povie po anglicky? Cat. Ladybird. Ladybird. Niekedy sa nazýva aj ladybug. Kamaráti, hľadajme, sústreďme sa. A vy ste to našli. Snowflake. Vločka je po anglicky snowflake. Dog. Toto ste vedeli, že? Máte doma dog? No a tu čo? Vidíte to? Hľadám. Našli ste to. Sunglasses. Dolphin. Dolphin. Jedno z mojich najobľúbenejších zvieratiek. Po anglicky dolphin. No, ale toto neviem. Ja tu nič nevidím. Heart. Dostávate kartu vy. Heart. Apple. Apple je jablčko. Povedzme to spolu. Apple. Že by som teraz našla ja? Nevidím to tam. A vy ste ma predbehli. Flower. Kvietok je po anglicky flower. Aha. Double. Double. Ja som si až teraz všimla, že on je tam tiež na tých kartách. Neviem, vy to vidíte? Dinosaur? No tak to som vôbec tam nevidela. Dinosaur.
Tree. Tree. Áno. Opakujte po mne. Tree. No a tu je čo? Vy to vidíte? Pencil. Áno, však s tým predsa píšeme. Pencil. Lips. Lips. Viete povedať lips? No toto ja vôbec neviem. Key. Key. Hammer. Hammer, hammer. Toto je posledná dvojica kariet. Vidíte ten symbol na obidvoch kartách? Áno, vy ste to našli. Dostávate poslednú kartu. Aj. Očko. Aj. Pozrime sa na to, kto vyhral. Ty máš 10 kariet. To je dobré. A ja mám 10 kariet. Veď to je remíza. Kamaráti, friends, ďakujem, že ste si so mnou zahrali Dobl. A možno ste sa trošku naučili aj po anglicky. Ak sa chcete naučiť viac, sledujte môj kanál. Už sa teším na naše dobrodružstvá. Bye! Bla, bla, blabina. Bla, bla, blabina. Bla, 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 blabina. Blabina.